Dovolte mi, aby som vás v mene okresného výboru komunistickej strany Slovenska vo Zvolene privítal v dnešnej manifestácii. 1. máj je spätý so sviatkom práce. O význame práce pre ľudský život a pre činnosť ľudskú, ako aj z niektorých názorov komunistickej strany Slovenska na medzinárodnú a vnútropolitickú situáciu na úvode oboznámy člen predsedníctva Ústredného výboru komunistickej strany Slovenska a predseda Okresného výboru komunistickej strany Slovenska po zvolenie súdu Rastislavu. Zároveň mi dovolte, aby som medzi nami privítal aj podpredsedníčku Ústredného výboru komunistickej strany Slovenska súdružku Klimentovú, člena Ústredného výboru komunistickej strany Slovenska súdruha Kostura. Týmto odovzdávam slovo predsedovi OVKSS súdruhovi Boboru. Vážení občania, uplynulo 106 rokov vtedy, keď zvolenský proletariát a dedinská chudoba prvýkrát verejne uskutočne ostali 1. mája ako sviatku práce a solidarity pracujúcich. Prvomájové demonstrácie majú svoj význam aj dnes, pretože pracujúci sú vykoristovanie v záujme vysokých ziskov veľkopodnikateľov. Na čo je náš zákonník práce, keď ho mnohí zamestnávateľia vôbec neberú do úvahy a jedno, či je pri moci ľavica alebo pravica. To je ako za prvej Československej republike, keď ako prvá vo svete uzákonila 8-hodinovú pracovnú dobu, to tento zákon zostal taktiež iba na papieri. Ministerstvo práce a sociálnych vecí by sa konečne mali venovať tejto problematike. Prijaté poprevratové zákony zhoršili životnú úroveň väčšiny, ktorá sa podiela na tvorbe materiálnych hodnot. Nadnárodné monopoly ovládajú výrobné podniky a určujú trend politiky a sú na ďalšie upevňovanie moci. Veľká privatizácia strategických podnikov zapríčinila, že zdroje, ktoré štát mal, teraz tečú do zahraničia a vláda nemá financie na svoj rozvoj. Je ilúziou si myslieť, že vláda, ktorá je závislá na cudzom kapitále, môže byť slobodná a nezávislá. Je potrebné zdôrazniť, že kto predal podstatnú časť nášho majetku za nízke ceny, boli to predovšetkým vláda Mikuláša Dzurindu a dodnes sa s tým darebáci Dzurinda, Mikloš a iní ešte aj chvália. Zahraničné firmy tu nie sú pre zisk, sú tu pre zisk a nie pre naše vlády. Dostali zadarmo pôdu, prístupové cesty, inžinierské siete, rôzne finančné injekcie v podobe priamých dotácií a lacnej pracovnej sily. Toto je priamy dôkaz ekonomickej okupácii našej krajiny. Produktivitou práce dosahuje po úroveň Nemecka, Rakúska a iných vyspelých ekonomík. Ale pláca je podstatne nižšia. Naši pracujúci sú vykoristovaní hneď dvakrát. Prvýkrát ako príslušníci vykoristovanej triedy a druhýkrát ako príslušníci vykoristovaného národa. Vážení občania, za socializmu dosiahlo poľnohospodárstvo vysokú úroveň. Úlohou poprevratových mocipánov ho bolo rozložiť a zničiť, pretože boli konkurenciou pre západné štáty Európskej únie. Podmienky vstupu do Európskej únie boli jednoznačne znížiť poľnohospodárskú výrobu na ich určené limity. Mikuláš Dzurinda spolu s vládou schválili likvidačný diktát. Výsledky práce dvoch generácií sa stali minulosťou. To spáchaný zločin proti slovenskému národu. A v roku 1980 až 88 bola dosiahnutá 120% zamestnanosti obyvateľstva. V súčasnosti potravinová sebestačnosť klesla v niektorých komoditách len na 20%. Kritická situácia je zameraní produkčnej poľnohospodárskej
slovenskej pôdy. Ročne umúdia 6000 hektárov. Devastácia zeme z živiteľky pokračuje. Vidiek sa vyľudňuje, zanikajú obce so stáročnou históriou. S nimi sa mení aj životné prostredie mnohým zanedbaných lokárov. Žalostný je pohľad na rozkradnutá demontované mesokombináty, mliekarne, potravinárske závody pod vplyvom prudkého zníženia živočíšnej výroby. Ochrana prírody je vážne ohrozená. Nadbytočnosť postavených hotelov a iných betónových stavieb aj v národných parkoch je to ohromným svedectvom. Pred očami sa nám strácajú malebné lesy a zvyšky ešte existujúcich pralesov. Ťažba dreva je o 100% vyššia ako za socializmu. Funkcia lesov je vzácna pre náš život, pre zdravie národa a tak potrebnú vodu pre nás a zem živiteľku. Protinárodnou politikou po prevratení vlád zadlženie Slovenska prudko narastá. Zásluhou Matovičovej, Hegerovej vlády sa za posledné 3 roky pašovania sa štátny dlh zvýšil 20 miliárd na súčasných 70 miliárd dolárov. Je zadlžených niekoľko generácií dopredu. Prudko rastie zadlženosť obyvateľstva. Výsledkom sú exekúcie, rozpad rodín a osobné tragédie. Mnohí sa na celý život zadlžili, aby zabezpečili bývanie pre svoju rodinu. Pozrite sa po tomto krásnom námestí okolo seba. Koľko je tu bank, majú nehorázne zisky, ale na blízkom zvolenskom zámku zateká. Pod štátnym prevratom sa ročne postavilo 36 tisíc bytov. Dnes je to len zlomok. Mladí nemajú kde bývať, kde zarábajú a to je jeden z dôvodov presajúcich sobášov a teraz aj zvýšenie. Ktorú staršie výkedy pomôcu oproti 80 rokov. Vysoká úroveň školstva a zdravotníctva mala dobrú povesť vo svete. Školstvo a zdravotníctvo boli skutočne bezplatné. Aj to je už minulosťou. Zrušili sa desiatky zdravotníckych zariadení, ústredná štátna nemocnica ešte stále nie je postavená, zdravotná dostupnosť sa stále znižuje, nedostatok liekov, zdravotných sestier, lekárov a zdravotníckého personálu. Perspektíva je skutočne neradosná. Vážení občania, pri tomto pamätníku Slovenského národného povstania od majstra Kubicha vzdávame holdu Rudolfovi Blažovskému, prebojnovému predsedovi okresného odboru komunistickej strany Slovenska a členom povstaleckej Slovenskej národnej rady, ako aj prvému predsedovi OMV v Lene. Vzdávame holdu Danielovi Jarkovi, dlhoročnému starostovi mesta Zvolen prvojenovi a člena povstaleckej Slovenskej národnej rady a taktiež prvého podpredsedu miestneho národného výboru v Zvolene. Spomíname si na Štefana Višňovského, poverníka dopravy počas Slovenského národného povstania, Jana Bezrovka, antifašista a športovca, ktorí boli obaja zavraždení po potlačení Slovenského národného povstania v Kováčovej. Vzdávame ho Zvolenčanom, ktorí sa zúčastnili v boji za obranu republikánskeho Španielska v radoch internacionálnych brigád proti fašistickému generálu Frankovi v roku 1936-39. Boli to Jozef Ivan, Ondrej Denčík, Juraj Roziak a Ondrej Hrbáč. My si hrdinov nevymýšľame, ako progresívci, my ich máme. Vážení občania, období socializmu sa za veľkých nákladov vydávali najlepšie diela, ktoré slovenské literáti vytvorili. Kultúrne dedičstvo sa vrátilo národu. Uvediem príklad, keď v roku 1945 bola založená celonárodná knižnica Pavla Osága Hviezdoslava a v našom meste bolo otvorené profesionálne divadlo Jozefa Gregora Tajovského za prítomnosti politika a básnika Placa Novomestského. Mládež bola vychovaná v úcte k národnej kultúre,
ktorú kriesli naši národní dejatelia v období slovenského národného obrodenia. Súčasným Probrusovkom, Darebákom, Škúrovci taktiež nie sú to. Národné povedomie o prevratovej generácie sa po roku 1989 utráca. Je orientovaná v duchu kosmopolitizmu a egoizmu. Výsledkom je bezbrej individualizmus a povýženosť podľa vzdelania a majetku. Kultúra voľnosti zanecháva nežiaduce stopy u najmladšej generácie v absorbovaní západnej pakultúry. V jej povedomí absentuje pocit vlastenectva, príslušnosť k svojim koreňom, svojej domovine. Verejnoprávna televízia je nutne orientovať morálnym a vlasteneckým hodnotám a videnia objektívnej situácie vo svete. Za vlády Matoviča a Hegera sa znásobila intenzita antikomunistického šialenstva. V STV panuje nenávisť, chýba racionálne jadro myslenia a to je diagnóza antikomunizmu. Najradším svým cieľom spoločnosti slúži tzv. Ústav pamäti národa. Vo svojej zvrhlosti sa podieľa na falzifikácii slovenského národného povstania a výstavby socializmu. Výsledkom paníc proti socializmu bol prijatý zákon v Národnej rade 338/2020. Pravicoví poslanci zákon schválili pod zmením režimu 28. februára 1948 do 17. novembra 1989 bol nemorálny, protiprávny, odsúdeniahodný a smeroval k potláčaniu základných práv a slobôd. Uvedený dokument okamžite podpísala Čaputová. Komunistická strana Slovenska bude žiadať vládu Slovenskej republiky, aby zrušila uvedený zákon, ako aj zákon 2019 roku 2006, ktorý považuje 6. októbra 1944 vtedajších kolaborantov za súčasť protikomunistického odboja, pretože bojovali proti prvej Československej armáde, to znamená Postaleckej a Československému armádnemu zboru a partizánom. Európska únia je v veľkej kríze. Jej predstavitelia žijú v hlubine mimo reality. Idiotská politika závislosti na Spojených štátoch amerických s presadzovaním záujmov na Ukrajine sa stáva neúnosnou najmä pre členské štáty bývalého socialistického spoločenstva. Ide o riešenie migračnej krízy. Naše stanovisko je, nech riešia bývalé koloniálne štáty, ktoré ju zapríčinili aj súčasným zotročovaním ľudí najmä na africkom kontinente. Slovensko medzi ne nepatrí. Zaslepenou zahraničnou politikou sa odstrihli od lacného plynu ropy a veľkého trhu Ruska. Zo všetkého profituje USA. Vrati platí staré a známe. To má za spojenca Spojené štáty americké, ten už nepriateľa nepotrebuje. Pomilené hodnoty slniečkárov presadzované s Zuzanou Čaputovou doviedli Slovensko do všeobecnej krízy vo všetkých oblastiach života. Škody pôsobené vládami Matoviča a Hegera autora sú miliardy. Zapríčinili vysokú právu, ako majú utrpenie mnohým tisícom dovoľných cieľ. Čaputová návrhy vtedajšej opozície ignorovala a nekompetentných ministrov podporovala. Obzvlášť ministra vojny, tzv. Radovi maršála Naďa, ktorý Slovensko dokonale ozbrojil a všetko, čo sa dalo, daroval Ukrajine. Urážal a znevazoval taktiež Slovenský zväz protifašistických bojovníkov. A v tomto sa činil aj rádny prezident. Prezidentka svetový pohyb nerešpektuje, jej politický obzor je prípustný na pochopenie svetového diania. Stratila aj posledné zábrany a podporila zbierku na zbranie pre Ukrajinu. A presne v deň, ktorý narodil americký kongres o
Benderovcom. Komunistická strana Slovenska taktiež odsudzuje štát Izrael za vraždenie Palestínčanov v pásme Gazy. Progresívci sa zapietli do jednej káry s liberálmi, národné požiadavky a suverenita Slovenska sú im cudzie. Bruselské požiadavky na centralizáciu moci podporujú, ktoré smerujú z baričanské štáty právo veta. Je im jedno, ani uznávajú slovenské korene, ani slovenský kultúrny život. Všetko im je to cudzie. To zapredá národ, sám sa z neho vylúčuje. Podporujú okupáciu Slovenska Spojenými štátmi. Nenávidia Slovensko a chodia žalovať do Bruselu, aby nám Únia odobrala dotácie. Nezastavia sa pred ničím. Sú protinárodní, protiľudoví a zvrhlí. Vážení občania, na Ukrajine bol zmarný demokratický boj roku 2014, keď ultranacionalisti a fašisti zvrhli zákonnú vládu, ktorá nahradila fašistická junta. Prevrat organizovali Spojené štáty a viaceré krajiny Európskej únie. Ich predstavitelia sa prezentovali účastníkom na Majdane v Kyjeve. Neutralita na nápad USA bola odmietnutá. Konflikt na Ukrajine je vojna USA za idiotskej pomoci skorumpovaných predstaviteľov Európskej únie proti Rusku. Ide o vyčerpanie, oslabenie Ruska, cieľom zmocnica jeho rozsiahleho nerastného bohatstva. Rusko nie je náš nepriateľ. Naši nepriateľia sú tí, ktorí nás proti nemu buckajú. NATO je medzinárodná zločinecká organizácia. 100 milióny ľudí vie, že NATO je záhrubou smrti v napadnutých krajinách, barbarstva a ľudského utrpenia. Sme proti tomu, aby slovenská armáda bojovala za cudzie americké záujmy. Sme za vystúpenia z NATO. Vážení občania, väčšina zástupcov Slovenska v Európskom parlamente slúži cudzím záujmom. Blížia sa voľby do Európskeho parlamentu. V týchto voľbách kandiduje aj komunistická strana Slovenska pod hlavným volebným heslom Zastavme ich, bratia. Jedný z kandidátov je aj doktor prírodných vied Eugen Kramár z Dubového, kde je aj poslancom obecného zastupiteľstva. Doktor Eugen Kramár vyštudoval matematiku, obhájil rigoróznu prácu v špecializácii elektrometrii, aplikácia matematických metód, ekonómii. V minulosti pracoval na vysokých postoch ako ekonomický riaditeľ účinne a dôverne. V súčasnosti ako dôchodca využíva svoje skúsenosti a vedomosti pri ekonomickom a organizačnom poradenstve. Prosíme, ešte máme ďalšieho kandidáta, mladého chlapca z Brusna, z Banskobystrického kraja, je to Peter Lanči. Verím, že v prípade zvolenia našich kandidátov a menovite súdla doktora Eugena Kramára by bol dôstojným a fundovaným reprezentantom, ktorý by bránil slovenské národné záujmy. Tohto roku si pripomíname 80. výročie slovenského národného povstania, keď slovenský národ, reprezentovaný Slovenskou národnou radou, viedol vojenský odpor proti nemeckým okupantom. Jedná sa o najdôležitejší medzi našich národných dejín, kde Slováci vystúpili proti fašizmu. Tohtoročné výročie si pripomenieme v dôstojnejšej atmosfére ako vlani, keď vlanejšia tzv. Slovenská vláda zabránila účasti verejnosti na oficiálnej časti Banskej Bystrici. Báli sa vlastencov, lebo vedia, že ich stúpenci, liberálni kaviarenskí povaláči na také oslavy nechodia. Pripomenáme si 79. výročie oslobodenia od fašizmu vďaka sovietskej a červenej armáde. Európska únia už
históriu prekreslila. No my by sme nemali zabúdať, že za slobodu Československa padlo 140 tisíc sovietských vojakov, 33 tisíc rumunských vojakov, 2 tisíc polských vojakov, ako aj stovka Američanov, ktorí padli pri lokálnych prestrelkách v Čechách. A 380 tisíc občanov Československa, z toho 20 tisíc členov komunistickej strany. To sú fakty, ktoré sú zaznamenané. Súhlasíme so slovenskou vládou o predsavzatí robiť politiku na 4 svetové strany a vojensky nepodporovať Ukrajinu. V našom konaní treba pevne stáť na pevných antifašistických základoch a meniť existujúce pomery. Vyžaduje to zjednocujúci postup pracujúcich, boj za sociálne povznesenie utláčaných. Ďalšou prioritou je uplatňovanie suverénej zahraničnej politike prospech väčšiny obyvateľov Slovenska. Konať aj pre budúcnosť budúcich pokolení a na drahého Slovenska. To je cesta socializmu. Nech žije 1. maj, sviatok práce a solidarity pracujúcich celého sveta. Ďakujem vám za pozornosť, práci, čest. Ďakujem za vyslovenie názorov komunistickej strany predsedovi okresného výboru o zvolení súkromných poborov. Vážení občania, vzhľadom na vymedzený nám čas a plnú manifestáciu, mi dovolte, aby som záver. Poďakoval vám za vašu aktívnu účasť na dnešnej manifestácii. Požiaľ vám príjemný zvyšok dnešného dňa. Veľa zdravia a energie do budúcnosti. Ďakujem ešte raz. Čest práci.